Ahoj, ahoj, ja som Peťo a toto sú Panda karty. Dnes budeme losovať karty, ktoré som naposledy vyťahol, tieto bejsky a tieto inzerty. Inzerty ešte zamiešam. Dobre, losovať budeme v tomto poradí. Začíname losovať práve teraz, takže už si vás prepínam na notebook, na obrazovku. Tak, tu ste všetci. Adrian má 1 vstup, Erik má 5, Lukáš má 2, Boris má 1 a Andrej 1. Ďakujem, že ste sa zapojili. Snáď teda sa rozdajú karty niekomu, koho potešia. Ešte si vás zamiešam. Náhodne. No, myslím, že je to OK. Pozriem, či nahrávam. Dobre. Takže začíname losovať o všetky base karty. Práve teraz. No a base karty získava Lukáš. Takže Lukáš má všetky basky. Pokračujeme. Dazzlerka Brent Clark. Tu získava. Bude to Erik. Tak, Dazzlerku má Erik. Brent Clark. Teraz máme Dazzlerku Arťom Lešunov. Dobrá karta, si myslím. A tu má tiež Erik. Bolo to tesné. Ďalšia karta je Kyle Connor na Sizzle Reel. A tu získava znova Erik. Tak mal 5 vstupov, no to je pravda, že asi väčšina kariet pôjde jemu, ale ideme ďalej. Makar na Compositions. Znova Erik, gratulujem. Aiden Hill na Tracking Systems. Tu získava Lukáš. Teraz môj favorit, Alex Ovečkin, Goal Oriented. Áno, tu získava Erik. Znova Erik. Teraz tu mám prvú Young Guns, Dylan Duke. Takže losujeme teraz. A tu získava Andrej. Je to tak? Ďalšia karta je Devon Taves na Encore. Znova Erik. Áno. Znova tu mám Encore. Olivier Moore. A znova Erik. 5 vstupov. Zatiaľ dosť kariet. Teraz tu mám Glossy, Gabe Perreault. Tak je to znova Erik. Je to neuveriteľné. Ďalšia karta je Owen Sillinger, na Young Guns. No tak ale to. Znova Erik. Ďalšia karta je OPG Glossy, Jonathan Huberdeau.
Tak, to je neuveriteľné, ale je to znova Erik. Slavkovský na Encore. A je to znova Erik. Tak to je. Dazzlerka Joey Deckert. Získava Lukáš. Compadres, Conor McDavid a Leon Draisaitl. Je to Erik. Canvaska Clayton Keller. A to bude... Je to Erik. Sizzle Reel Kirill Marchenko. A to získava Lukáš. Áno, je to Lukáš. Jake Gensel na Compositions. A tu bude mať Boris. Gratulujem, Boris. Ďalšia Young Guns, Michael Callahan. Získava Andrej. Áno. Znova Young Guns, Luca Cagnoni. Tu bude mať Erik. Teraz pokračujeme Sidney Crosby na Sub-Zero. Veľmi pekná karta. Mne sa osobne veľmi páči. Takže kto ju získa? A získava ju Andrej. Gratulujem. Ďalšia karta je Adam Fox na UD Portraits. Speckle verzia. Získava Lukáš. Teraz tu mám Thatcher Demko na Cup Quest. Získavajú Erik. Ďalší brankár, znova Thatcher Demko na Tracking Systems, Speckle verzia. Získava Adrian. Gratulujem. Teraz tu máme Patrick Laine na UD Portraits. Tu získava Erik. Tak to vyzerá, že áno. Ďalšia karta je Adrian Kempe na Emerald Green. Tu získava... No. Je to Lukáš, bolo to o milimeter. Gratulujem. Teraz tu mám Zane Perek na OPC Glossy, takisto ruky karta. Myslím si, že jedna z tých lepších, čo som otvoril. A tu získava Lukáš. Takže Lukáš. Ďalšia karta je Zach Werenski na Bastel. Získavajú Erik. Erik má ďalšiu kartu. No a posledná karta v losovačke je teda OPC Glossy Gold verzia a to je Adam Fox, takže posledné kolo losovania a kartu získava Erik. Je to Erik, takže väčšinu kariet získal Erik. Asi je spravodlivo, keďže mal najviac vstupov do losovania, ale ďakujem všetkým, ktorí sa zapojili. Už ďalší týždeň budem otvárať pravdepodobne, alebo Series 2, takisto plechovku.
Takže tu sú karty, o ktoré sme losovali. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Už teraz sa teším. Čaute.